Je utorok 11. jún, pripravené sú najnovšie správy. Predsedníčka Národného zhromaždenia Anna Brnabičová sa dnes v dome Národného zhromaždenia stretla s veľvyslancom Sýrijskej arabskej republiky v Srbsku s Muhamedom Chač Ibrahimom. Veľvyslanec najprv zablahoželal Brnabičovej k jej novej funkcii po voľbách a zaželal jej veľa úspechov v práci. Brnabičová sa poďakovala Sýrii za principiálnu a dôslednú podporu Srbska pri udržiavaní suverenity a teritoriálnej integrity. Shodnotili, že vzťahy medzi dvoma krajinami sú tradičné, priateľské a že do budúcnosti je tu široké pole, kde sa môže spolupráca podporiť a zosilnieť. Potenciál je v rozvoji parlamentnej spolupráce so Sýriou a očakáva sa, že v aktuálnom zložení Národného zhromaždenia sa bude formovať parlamentná skupina priateľstva so Sýriou. Minister zahraničných vecí Srbska Marko Đurić vyhlásil, že voľby do Európskeho parlamentu ukázali, aký rozdiel existuje medzi národnými politikami krajín, ktoré sú členmi Európskej únie, a že občania tých štátov si prajú trochu inú politiku na úrovni európskych inštitúcií. Ako povedal Đurić, Srbsko pozorne analyzuje tieto výsledky volieb, lebo majú veľký význam, čo sa týka našej európskej perspektívy a integrácie. Predseda vlády Miloš Vučević včera večer oficiálne otvoril majstrovstvá Európy vo vodných športoch, ktoré sa v našej krajine budú konať do 23. júna. Naposledy sa také masové podujatie v oblasti vodného športu konalo v Srbsku pred 51 rokmi. Išlo o majstrovstvá sveta vo vodnom športe. Pripomenul, že sa v tomto roku budú konať aj majstrovstvá Európy vo futbale, potom olympijské aj paralympijské hry. Bude to teda športový rok. Nezabudol dodať, že Expo 2027, ktoré sa plánuje v Belehrade, bude mať veľký význam pre našu krajinu aj v oblasti športu. V rámci projektu Expo sa totiž má vybudovať nové stredisko vodných športov, aby Srbsko mohlo častejšie organizovať veľké súťaže a aby sa športovci u nás stretli s čo najlepšími podmienkami. Na tejto súťaži, ktorá bola včera otvorená, sú športovci z vyše 40 krajín Európy a súťaží sa v štyroch disciplínach: plávanie, umelecké plávanie, skoky do vody a plávanie vo voľnej vode. Dnes si pripomíname Národný deň rodovej rovnosti. Pri tejto príležitosti poverenkyňa pre ochranu rovnosti Brankica Jankovičová povedala, že záujem o tému rodovej rovnosti rastie a tento deň je vhodný aj na upozornenie na problémy, ktoré táto téma prináša. Ide najmä o tri problematické okruhy: rodovo podmienené násilie, pôrodnícke násilie a postavenie žien v dedinách. 18. júna budú predstavené výsledky prieskumu, ktorý sa robil z dôvodu blížiaceho sa dňa proti nenávistným prejavom. Ako shodnotila Jankovičová, v médiách sa často objavujú nevhodné prejavy, tzv. Mizogínia, čo je pohrdanie ženami, alebo sexistické prejavy, a zodpovední nemôžu dovoliť, aby nenávistné prejavy boli považované za normálne. Odbor pre mimoriadne situácie ministerstva vnútra apeluje na občanov, aby nevypaľovali trávu a iné porasty, najmä v blízkosti ornej poľnohospodárskej pôdy a lesov, z dôvodu nebezpečenstva šírenia požiaru, ktorý môže ohroziť životy občanov, zvierat a môže spôsobiť obrovské materiálne škody. Avizované teplé počasie napomáha vzniku požiarov na otvorenom priestranstve a ak fúka vietor, oheň sa dokáže neuveriteľne rýchlo šíriť. Ak niekto poruší ustanovenia zákona o ochrane pred požiarmi, fyzickým osobám hrozí pokuta vo výške 10 000 až 50 000 dinárov a právnickým osobám pokuta od 300 000 až do 1 000 000 dinárov. Ako zverejnili z elektrodistribúcie, kvôli elektromontážnym prácam zajtra 12. júna nebude elektrický prúd v Golubinciach v čase od 9. do 12. hodiny a týka sa to ulíc Ďurdevska od začiatku po číslo 117 a od čísla 2 po 106, ďalej Maradička ulica, Grobľanská, Fruškogorská, Prkos, Indíska, Vojvodianská, Michaela Pupina, Nikole Tesle, Železnička od čísla 9 a 22 do konca ulice a ulica Budovačka. Rovnako zajtra v Novej Pazove od 9. do 10. nebude elektrina v ulici Michaila Pupina okolo čísla 6.
Príslušníci vojska Srbska z 204. vzduchoplaveckej brigády v spolupráci s Červeným krížom Stará Pazova realizovali dnes na Petrovičovom salaši akciu s názvom Vojenský lekár v dedine. Išlo o humanitárny čin, navštívili 4 domácnosti, kde poskytli zdravotnícku pomoc tým, ktorí majú sťažený prístup k zdravotným službám. Obyvatelia salaša boli potešení a dostalo sa im pozornosti. Desiatnička, medicínska technička Marina Gajičová merala občanom cukor v krvi a vojenská lekárka, podporučička doktorka Jovana Tabančevičová robila základné prehliadky a merala krvný tlak. Aktívni boli aj členovia Červeného kríža Stará Pazova. V rámci projektu HIL zmerali ľuďom cholesterol a trigliceridy. Hovorilo sa aj o zdravšom spôsobe života a preventívnej zdravotnej ochrane. Cieľom takýchto akcií je posilniť spoluprácu a dôveru na lokálnej úrovni a poskytnúť základnú pomoc tým, ktorí nemajú ľahký prístup ísť k lekárovi. Vojsko Srbska tým poukazuje aj na to, že slúžia občanom nielen čo sa týka obrany zeme, ale vedia poskytnúť pomoc a podporu aj v iných oblastiach, kde treba. V stredisku sociálnej práce obce Stará Pazova sa začalo s novým projektom s názvom Sila rodiny. Tento projekt podporila a financovala lokálna samospráva. Aktivity začali v júni a končia v novembri. Počas trvania projektu sú plánované edukatívno-kreatívne dielne v škôlkach, základných a stredných školách, ďalej literárne a výtvarné súťaže pre žiakov základných škôl a pre predškolákov. Organizovať sa budú aj spoločné aktivity pre deti a rodičov, a to všetko smerujúc k jednému cieľu – klásť dôraz na hodnotu rodiny, zodpovednosť rodičovstva. Robiť sa bude aj vedecký výskum, ktorého cieľom bude pozorovať dominantné výchovné návyky rodičov a organizovať sa budú aj prednášky pre odborníkov aj pre širokú verejnosť. Zmyslom tohto projektu je posilniť rodinu ako jednotku spoločnosti a promovať rodinné hodnoty, promovať služby manželských poradní a podobne. Koordinátorkou projektu je diplomovaná psychologička Strediska sociálnej práce obce Stará Pazova Danica Radakovičová-Serdarová. V rámci nedeľných bohoslúžieb v Slovenskom evanjelickom kostole v Starej Pazove sa v nedeľu uskutočnil tzv. Exámen, ktorý symbolicky predstavuje záverečnú skúšku pre žiakov, ktorí navštevovali hodiny náboženstva. Ako vysvetlil staropazovský farár Igor Feldy, exámenom sa končil školský rok ešte v dávnej minulosti od príchodu Slovákov na tento priestor. Potom bol zrušený a po opätovnom uvedení náboženstva do škôl znovu obnovili túto prax. Žiaľ, nerealizovali ju v predošlých 4 rokoch po pandémii koronavírusu, no tentokrát sa rozhodli, aby bol exámen v rámci služieb v nedeľu 9. júna. Úvodom sa veriacim prihovoril pán farár, ktorý aj svoju kázeň prispôsobil tejto slávnosti. Potom sa slova ujala katechétka Anna Šilerová a žiaci 1. stupňa základnej školy pripravili kratší hudobný program. Na konci, na znak pozornosti, žiaci dostali darčeky. V rámci projektu Učíme sa všetci spolu, ktorý realizuje Ministerstvo školstva a UNICEF a ktorý podporila Európska únia, nášmu spoluobčanovi Veľkovi Savičovi z Vojky boli darované pomôcky, ktoré mu pomôžu pri učení a rozvoji. Ako povedal Milan Miladinovič z Nového Sadu zo Školy pre základné a stredné vzdelávanie Milana Petroviča, projekt sa rozšíril aj na oblasť Sriemu a preto prišli do Vojky, aby pomohli Veľkovi, ktorý má špecifické motorické problémy a problémy v komunikácii. Cez projekt sa z financií kúpil pre Veľka tablet, komunikátor, ktorý Veľkovi uľahčí komunikáciu so sociálnym prostredím. Dostal aj opierku na lakeť vhodnú pre deti, ktoré majú svalové krče a tiež niektoré písacie potreby. V rámci projektu sa propaguje dôležitosť solidarity a podpory vo vzdelávaní, podporuje sa inklúzia a rovnosť medzi deťmi. Materská škola Poletarac, elokovaný objekt ZK vo Vojke, môže počítať s aktivitami aj do budúcna, keďže je podpísaná zmluva o ďalšej spolupráci, pomoci a podpore. Pozvánka do knižnice. Zajtra o 18. hodine tu staropazovskému publiku svoju tvorbu predstaví autorka zo Žiliny zo Slovenska. Medzi nás poprvýkrát zavíta jedna vzácna literárna osobnosť, Katarína Mikolášová zo Žiliny, vlastne z predmestia Rosiny.
a medzi nami bude za účelom prezentovať jej doterajšiu, najmä detskú tvorbu. Katarína za sebou má už zhruba 7 až 8 kníh pre deti, 3 básnické zbierky pre dospelých, takže bude o čom. V stredu oblačno, bez slnka, meteorológovia ohlasujú dážď v popoludnejších hodinách. Hodnoty na teplomery od 16 po 23 stupňov a čo sa týka vetra, fúkať bude mierne z premenlivých smerov. Zaujímavé mená sú vo vojvodinsko-meninovom kalendári. Dnes Barnabáš, zajtra Svetoslav. Dnes správy končia a zajtra sa prihlásime v rovnakom čase. Majte sa pekne.